Volám sa Stanislav Cina, pochádzam zo Stropkova, mám 41 rokov a v súčasnosti pôsobím na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity v Prešove. Motivácia k vysokej škole bola, si myslím, skôr takou rodinnou požiadavkou, keďže vlastne ešte boli časy socializmu. Vyrastal som v rodine, ktorá dbala na to, aby vlastne každý mal nejaké vzdelanie, aby sa jednoducho v živote nestratil. A teda bol som vedený už od malička k tomu, aby som sa teda dobre učil, aby som dosahoval dobré výsledky, aby som potom v živote niečo dokázal a teda mohol teda ísť aj na vysokú školu. Veľkou oporou mi boli moji rodičia, ale predovšetkým stará mama, ktorá v tom čase bola dosť známou osobnosťou a takým verejným činiteľom. Vlastne bola to môj taký pozitívny príklad. Ona mi vlastne tiež vštepovala v podstate tie také ciele, také hodnoty, ktoré sa v tej dobe nosili. A neustále mi pripomínala, že bez toho asi by som sa v živote neuplatnil. A tiež by som chcel dodať, že v podstate aj ten socialistický systém bol trošku tak nastavený, že do istej miery aj trošku tak uprednostňoval Rómov. Dá sa povedať, že bola to taká aj pozitívna diskriminácia. Aj učitelia v škole vychádzali tým rómskym žiakom viac v ústrety a snažili sa, teda aby aj tí žiaci nejakým spôsobom dosahovali nejaké lepšie výsledky a boli trošku lepší, ako to bolo zvyčajné. Keďže som chodil na poľnohospodárske učilište s maturitou, tak tam bola jasná voľba, vysoká škola poľnohospodárska. Ale tam ma neprijali. A bolo to v roku 1990. No lenže medzi tým sme sa v novinách dočítali, že Pedagogická fakulta v Nitre organizuje dodatočné prijímacie pohovory na učiteľstvo pre prvý stupeň základnej školy s tým, že je to všetko pod záštitou katedry rómskej kultúry. Bolo to čosi nezvyčajné, s takým niečím sme sa ešte nikdy nestretli a v podstate som nechcel stratiť rok. Takže aj to bol dôvod, prečo sme vlastne využili túto šancu a išiel som na túto školu. Čiže vôbec som neplánoval byť učiteľom, vôbec som neplánoval študovať na tejto vysokej škole, ale jednoducho bola to len skôr náhoda. Toto bol taký špecifický prípad, pretože keďže som povedal, že to bola katedra rómskej kultúry a odbor bol učiteľstvo pre prvý stupeň ZŠ so zameraním na rómsku kultúru, v podstate sme sa tam zišli asi 10 Rómovia. Čiže keďže som mal taký kolektív viac menej Rómov, tak v podstate sme si na seba veľmi rýchlo zvykli, čiže ja som nepociťoval nejakú averziu zo strany nerómskych študentov, keďže moji najbližší spolužiaci boli rómski. Čo sa týka ostatných spolužiakov, tam som nevidel žiaden odstup, žiadnu bariéru. Sem tam sa samozrejme našli nejaké poznámky, ale ja ich nepovažujem za nejaké také dôležité, za nejaké také, z ktorého by sme si mali robiť nejakú ťažkú hlavu, ťažké srdce, alebo sa nad tým znepokojovať. Jednoducho, brali sme to, celé to naše štúdium, ako, dá sa povedať, aj ako jednu takú veľkú srandu, pretože sme sa všetci vzájomne doplňovali, poznali sme sa. Si myslím, že zasa sme boli takmer všetci východniari. Čiže aj to nás spájalo, že sme boli ďaleko od svojich domovov a tým pádom nás to tak trošku viac sceľovalo, nás to tak viac združovalo. A to, že sme študovali niečo, čo bolo v tej dobe trošku nezvyčajné, niečo nové, čiže rómska kultúra, tak to nás práve posilňovalo, že je to niečo, čo ostatní študenti jednoducho neštudujú a nemajú šancu študovať. Keďže my sme vlastne študovali učiteľstvo pre prvý stupeň, samozrejme mali sme presne to, čo aj učitelia a plus navyše sme mali ešte aj vlastne tú rómsku kultúru a to nás vlastne trošku aj posilňovalo. Nakoľko som vedel dobre po rómsky a jedným z predmetov na tejto katedre bol aj rómsky jazyk, zároveň som sa zaoberal aj dejinami Rómov, tak som v podstate 2 roky po skončení školy ešte zotrval na tejto katedre rómskej kultúry, kde som vlastne
vyučoval tieto predmety ako odborný asistent. Neskôr po 2 rokoch som v podstate som sa vrátil na východné Slovensko domov, kde som pracoval ako pedagogický pracovník v Centre voľného času, čiže nebolo to učiteľstvo, ale v podstate pedagogickou činnosťou som sa zaoberal. No a potom nasledovali 4 roky v základnej škole, kde som pôsobil ako riadny učiteľ v 0. ročníku, kde som učil len rómskych žiakov. Neskôr o ďalšie 2 roky som už pôsobil ako lokálny konzultant vo Fonde sociálneho rozvoja. No a vlastne od roku 2006 už som na úrade splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Okrem toho, že som pracoval takto interne v týchto všetkých povolaniach, ktoré som vymenoval, zároveň som bol stále ešte spätý s vyučovaním rómčiny s mojou vlastne materskou pedagogickou fakultou v Nitre, kde som externe pôsobil vlastne ako učiteľ rómskeho jazyka, zároveň aj predmetu rómske dejiny. Či to bolo v Nitre alebo v Spišskej Novej Vsi, a zároveň pôsobím, teda v súčasnosti zároveň tiež externe pôsobím ako učiteľ rómskeho jazyka na Vysokej škole svätej Alžbety. Ja osobne by som hodnotil vlastne moje teda detstvo, teda tie 80. roky v tomto systéme, ako keď som bol žiak, ako keď som bol pionier, zväzák, ja osobne za veľmi pozitívny, určite áno. Systém v každom prípade chcel, aby z toho človeka niečo bolo, pričom mu ponúkal na výber. Niekto, kto mal na to, aby išiel študovať na vysokú školu, išiel študovať. Kto chcel mať maturitu, mal maturitu. Kto chcel robiť robotníka, robil robotníka. Kto chcel študovať 2-ročné odbory, robil 2-ročné odbory. Čiže na tú úplne základnú manuálnu činnosť napríklad. Ja si myslím, že ten celý systém, zvlášť k Rómom, si myslím, že bol celkom priaznivo naklonený, pretože poskytoval niektoré možnosti, ktoré napríklad už v súčasnosti neposkytuje. Nemám tým na mysli tie sociálne dávky, pretože to je také sporné. Voľakedy tiež boli sociálne dávky, teraz sú tiež sociálne dávky. Ja mám skôr na mysli to vzdelávanie. Myslím si, že bolo viac škôlok, napríklad tzv. Cigánskych škôlok. Boli väčšie možnosti, aby si ten žiak vybral štúdium, mal väčšiu podporu učiteľov, pedagógov. Bol skôr viac menej aj tlačený k tomu, aby sa študoval, teda aby študoval, pokiaľ teda ten učiteľ odhadol, že teda niečo v hlave má a že teda niečo môže dosiahnuť. Čiže ja si myslím, že ten systém bol viac tak naklonený tomu študentovi, aj tomu študentovi, ktorý povedzme slabšie prospieval. Teraz si vezmite študent, žiak základnej školy, skončí 9. ročník, ide do 1. ročníka strednej školy a jednoducho si splnil svoju 10-ročnú školskú povinnú dochádzku a vôbec už nemusí ďalej študovať. Toto by za socializmu neexistovalo. Žiak by jednoducho musel si proste dokončiť nejaké vzdelanie, mať nejaký výučný list, maturitné vysvedčenie. Až v tom prípade vlastne by bol považovaný, že vlastne ukončil nejakú dochádzku, respektíve, že je spôsobilý na niečo, povedzme, vykonávať. A musím povedať tiež, že aj prístup učiteľov sa trošku zmenil. Voľakedy učitelia si myslím, že mali aj taký bližší vzťah k tomu učeniu. Teraz už, ja sám som síce učiteľ, aj som to zažil na vlastnej koži, ale bohužiaľ vinou toho systému, aký je, ten učiteľ niekedy si len fakt odučí svoje a ide domov a jednoducho nezaujímajú ho nič iné, len peniaze. Teraz teda voľakedy učiteľia si myslím, že to robili aj s láskou zároveň, že ich to viac bavilo, viac ich to sceľovalo. Teraz nechcem veľmi velebiť ten predchádzajúci systém, ale jednoducho poskytovala aj tým učiteľom viac možností na stretávanie, viac rôznych akcií, viac podujatí, kde sa mali možnosť stretávať, byť viac spolu. A to nehovorím iba o učiteľov, hovorím aj o iných povolaniach.
A možno to bol dôvod, prečo ich tá práca aj viac bavila, viac sa možno mali radi, tie kolektívy možno boli viac také scelenejšie. Teraz ja osobne už nevidím takéto niečo. A čo sa týka samotných, vlastne, aby som prešiel k tým Rómom, hej, vlastne to vzdelávanie tých Rómov, tak to je zasa môj osobný názor. Aj možno tá atmosféra, ktorá vládla voľakedy v tých školách, možno aj k tým Rómom trošku viac napomáhalo, ich to trošku ďalej asi aj, teda si myslím, že ich to aj viac posúvalo, viac ich to povzbudzovalo. Hej, ak to mám tak. Zasa treba povedať, že tá populačná krivka narastu rómskych detí značne sa zvýšila. Čiže možno nebolo až toľko veľa detí v tých časoch, keď som ja vyrastal, ako je tomu teraz. Hej? Takže že možno aj teraz sú tie problémy, ktoré sú, že sú problémy s kapacitou škôl, napríklad so zvládaním, s tzv. Rómskymi triedami, segregáciou rómskych žiakov. Ale to už som zašiel možno trošku ďalej. Týchto vecí by bolo teda viac, čo by bolo treba zmeniť. Ja osobne si myslím, že určite to vzdelanie. To je poprvé, hej, pretože stále sa to hovorí dookola a ja to len potvrdzujem. Pokiaľ Rómovia nemajú primerané vzdelanie, jednoducho asi veľmi ťažko by sa dokázali nejakým spôsobom uplatniť v živote. Samozrejme, práca takisto, pretože keď nemajú prácu, tak jednoducho s tým vzdelaním asi ďaleko nezajdu a človek, ktorý je nezamestnaný a sedí doma s maturitou, tak po 5 rokoch ja predpokladám, že sa mu nebude chcieť veľmi pracovať, respektíve na to nie je zvyknutý, aby išiel niekde do práce a to náležite využíval. No a samozrejme komplex tých všetkých požiadaviek uzatvárajú ďalšie kapitoly, ako je bývanie. Napríklad, ak človek žije v chatrči, ale je síce vzdelaný, ale zasa nemá prácu, tak tiež asi veľmi ťažko využije to svoje vzdelanie, keď jednoducho sa nebude môcť ani uživiť a nebude môcť si zarobiť. Hej, a zároveň žije v podmienkach, ktoré práve nie sú najdôstojnejšie. Je veľmi ťažké teraz povedať, čo je tým hlavným vodítkom, čo je tým hlavným, čo by mohlo zmeniť, zlepšiť situáciu Rómov. Tie socioekonomické faktory sú samozrejme veľmi dôležité, ale treba si uvedomiť, že aj Rómov je tu viac. Sú tu oveľa väčšie rómske komunity, rómska populácia je oveľa vyššia takmer všade oproti minulosti. Poznáme lokality, kde predtým bolo v škole 300 detí, teraz je tam 900 detí a to hovorím o rómskych deťoch. Čiže ten nárast rómskej populácie samozrejme to všetko ešte len sťažuje. A keď som spomenul, akým spôsobom ten systém v súčasnosti sa o tých Rómov stará doslova, respektíve aký má k ním prístup vo vzdelávaní napríklad a aký mal k ním v minulosti, tak už je to veľký rozdiel. Takže je to veľmi veľký komplex, hej. Nedá sa povedať, že čo konkrétne, lebo to by som vlastne vytrhával len z každej jednej oblasti niečo. Je to komplex niečoho, čo jednoducho treba riešiť. A v súčasnosti ide hlavne o peniaze. Ak nie sú peniaze, nie sú predškolské zariadenia, ktoré si myslím, že by boli veľmi, nápomocné. Keď nie sú peniaze, jednoducho nie je najlepšie bývanie. Hej. Keď nie sú peniaze, človek sa jednoducho neuplatní skoro nikde, jednoducho si nesplní svoje základné životné požiadavky, nemá splnené, nemá svoje dôstojné životné podmienky, v ktorých by vlastne mohol existovať. Kultúra ako každá iná je všetko to, čo človek vlastne vytvorí, všetko to, čo ho možno charakterizuje a u Rómov sú to zvlášť identické znaky kultúry, ktoré ich jasne identifikujú, ktoré ich jasne definujú. Je to v podstate všetko, čo človek vytvorí. To je vlastne tá kultúra. Hej? A u Rómov si myslím, že to platí dvojnásobne, pretože či ich abstraktný prejav, alebo povedzme nejaká materiálna tvorba je taká dosť charakteristická, dosť svojrázna.
Takže ja by som nejakým spôsobom nejak nediferencoval, aký je rozdiel medzi rómskou kultúrou alebo slovenskou kultúrou. Každá kultúra je svojská, každá kultúra je jedinečná, každá kultúra je originálna a myslím si, že tá rómska kultúra, okrem toho, že Rómovia teda sa preslávili hlavne tým, že teda vedia tancovať, vedia spievať, sú medzi nimi aj remeselníci napríklad, tak bohužiaľ niektoré oblasti tejto kultúry už pomaličky začínajú ustupovať do úzadia, ale je to niečo podobné ako aj v slovenskej kultúre. To znamená, že či tí remeselníci, ktorých už by sme v súčasnosti možno len s lupou našli, tí pôvodní, pretože tí mladí už jednoducho to už robiť nechcú, respektíve to už ani nevedia robiť, tak ja si myslím, že tá kultúra, že je na čase, aby sme tú kultúru nejakým spôsobom začali buď viac podporovať a zároveň aj uchovávať. Pretože to, čo sme možno pred 30-40 rokmi považovali za bežné u Rómov, keď ešte vznikol Zväz Ciganov Rómov, napríklad časopis jediný, prvý rómsky časopis vlastne v Československu, ktorý vlastne do istej miery tiež monitoroval a mapoval aj prvky rómskej kultúry. A vtedy sme to možno považovali za niečo úplne bežné a normálne. A teraz s odhliadnutím doby, keď sa na to pozrieme, tak zistujeme, že vlastne aké bohatstvo napríklad bolo zachytené v týchto novinách, ktoré vychádzali 3 roky. A neskôr boli samozrejme zrušené rozpustením Zväzu Ciganov Rómov. Tak iba chcem vlastne na margo toho povedať, že keď sa tak odhliadneme, tak vlastne vidíme to veľké bohatstvo, ktoré teda Rómovia mali a aj majú, ale zároveň aj taký duch minulosti, hej, ktorý sa už nikdy nevráti. Hej. V súčasnosti už možno sa tá kultúra nevníma tak, ako sa vnímala teda v minulosti. Hej. Ale zasa Rómovia mali úplne iné postavenie v minulosti, ako majú teraz. Čiže ja si myslím, že teraz už nikto žiaden rómsky klub alebo žiadne rómske združenie nezruší, ako tomu bolo v minulosti, takže je dosť príležitostí na to, aby sa tá rómska kultúra ochovávala. A si myslím, že patrí jej dôstojné miesto v rade aj iných kultúr, ktoré existujú v Európe.